Zvedz! Nechápem, prečo tam išla sama. Bez toho, aby mi niečo povedala. Ale však načo? Je šéfka, Zorka 2. No? Nepotrebovala ťa. Je to moja budúca manželka. Ale si pána Krišo, rozdúmuj. Hej? Aha, ja rozdúmujem a preto viem, hej, že som múdry, silný. No, že som aj šumný. Aha, však som sa aj oholil na DiCapria. Toto sú moje tri silné stránky, ale hlavne rešpektujem autority. Ja akože nerešpektujem autority? No tak keby si rešpektoval, ne? Tak by si sa tu teraz nezamýšľal nad tým, že ťa šéfka nezobrala so sebou do Vasilkova. Hm? Oh. No, tu som. Huh? Tu sa človek nedočka kávy? Ne, ale dočka sa mojich fajných parádnych bicepsov. Kúkaj tu. Ženich. Gratulujem. Miša o ničom inom nehovorí. Hej, no. A mne sa páči, že ste išli na to tak z hurta. Tak to má byť. Pravá láska nepočká. Asi nie. Ďakujem pekne. Vieš, chlapi nevedia pozvať ženu ani na kávu. A nie to ešte ju požiadať o ruku. Mali by si brať z teba príklad. No hej, dobre. Tu chlopec je už zasnúbený, no tak ruky od neho preč. Hej, musia tu platiť aj aké pravidlá. A ty prečo cvičíš v pracovnej dobe, ha? Choď mi spraviť 3 kávy so sebou. Dobre, no tak môžem sa aspoň ešte utrieť, pani policajtka, no. Dávaj hejt. No víš, no toto je presne to, o čom hovorím. To mužské plemeno, to s mužským plemenom je už amen, cma. Oni vládnu svetu, ne, autority. Nemôžeš pred tým